Ahojte, ahojte, vítám vás, Kubaní Sliepka, Uri Flatout Ultimate Carnage, spolu s... Krakmanom! Druhá část tohto gameplayu je právě před nami, ale tento raz si dáme menšiu zmenu. Kubaní Sliepička bude komentovat a Krakman bude jazdit, abyste si mohli porovnat, kto je lepší jazdec, nebo minule se to tak strašně vyfejlil, že normálně, že je Ament má velká. Čiže treba to teda zamieniť a uvidíme, ako to pôjde tady pánovi Krakmanovi. Dobre, takže daj závodiť. Teoreticky by si mal stlačiť Ačko. A teraz si z týchto troch závodov môžeš vybrať, je to... Hej, počkaj, daj to späť. A tady nemáme tieto dve. Čiže pekne si dáš tu tie hodinky. Áno, dáš tie hodinky. Dáš si tie hodinky. Nie. Zmizní tie hodinky. Nebo končíme natáčení. Z týchto. Hodinky. Tak dobré, ale potom tam ještě jednu hodinu. Tady. To mi nejde. No a čo, že ti to nejde? Takže mě to nezaujíma, že ti to nejde. Mě to vůbec nezaujíma, že ti to nejde. Čo já vím, všetko se musí zjistit. Dobré, a jdeme začínat tento závod. Závod prekvapivo začíná na pozici jmenom Start. A ideme na časovku, čiže musíš dať čas minuta a 9 sekúnd na to, aby sme mali zlato. Čiže toto je také... taká tréningová rozvedka, alebo ako by si to dalo nazvať. Tuto mapu už sme išli, ako určite vidíte. Čiže tento raz si Jura tady kokomian. A vidíme, ako mu to pôjde, ale nevieme, či mu to si toto pôjde. Určite narazí minimálne 5 krát. Ja počítam s tým, že narazí práve za 2, 4, 2, 4. Tiež matematika number one. Jo, on určitě narazí více jako dvakrát. A nazvat tu medailu to určitě nedá. Lebo pan Krakman nie je zlatý a vůbec nedá zlatou medailu. Jakože nekecaj a jeď. Musíš to zvládnout. Musíš to zvládnout, chlape, já ti určitě verím. Ale dobré, prestávám ti veriť, lebo podle mě to vůbec nestíhneš a nemá šancu to stínuť. Presne tak, pán Sliepka, pán Krakman trošku pokvapkal a nestihol to a dokonca ani na striebornú medailu, oh Jesus. Tak bronzovú, ani bronzovú, oh, to je fér. Ja to dám na zlatú. To je fake, ale nenabúral ani raz, čiže som úplne prekvapený. Nabere si nitro, áno, vidím, že si naberáš intro úplne na maximum, kokso. No, že vraj ti to ide rýchlo, ale že vraj ti to ide pomaly. Ktorú z týchto variácií si zoberieš? Určite to, že ti to ide pomaly, pretože si pomalší než minule a dokonca si teraz narazil, čiže to bude mínusové body dole a narazil si dokonca viacej než raz, čiže to bude určite strom dole. Prechádzame cez priesmyk, ktorom sa Krakman pokusí jenom búrať. Ale nie, vyšlo mu to. Dobre, vyšlo. Opravuje svoj chybný koment. Vyšlo mu to. Zobere so sebou ploty, jasne, že zobere, prečo by ho nezobral, veď je tam úplne zbytočne položený. Na čo budú cesty s plotom? Teraz máš ešte horší čas ako minule, čiže pochybujem, že zvládneš aspoň. Ani tú bronzovú medailu zase nezvládneš, čiže neviem, pak Krakman, čo sa stále pokúšať. Ale nevychádza vám to ani trochu. Ani trošku vám to nevychádza, dokonca ani na tú bronzovú medailu vám to nič. Ani na striebornú medailu vám to nič. Na nič vám to nevíš, proste ste na nič, pán Krakman. V časovke ste nepoužiteľní. Vypadnete z tohto dvorca. Nula peňazí ste nám vyhrali a ukradli ste nám minimálne 20 minút času. To nevadí, že to porazíme. Čo to bolo? Derby. Či ideme derby? A čože mi pojde derby, mne to úplne nevadí, lebo kome? Dobre, prvá zrážka úplne ťažká, ťažká nabúraná, ale áno, do ďalšieho. Jack Beltona si zobral na mužku, ale teraz opäť so stešne minul tento pavlákom. Zobral pár tyčiek nejakých nosného skeletonové systému a vchádza do zrážky. A teraz likvidoval auto Johna Beltona, ktorého si predtým zobral na mužku.
Ale teraz dostal samostatný náraz. Ale nevie ani ako to prežil, ale nejak... Dostal ďalšiu pohubie a pán Krokomej dostáva dobre na frak. Teraz nabúra, čo znamená jeho určitú smrť. Ty, kak sa úplne ani nevidom, ti sa vyhol. Pán ľuďom a teraz sa ide pokúšať. Pán Krokomej práve skončil. Dúfam, že sa vám toto derby páči, alebo pán Krokomej je dole hodol. Určite už týmto stavom nič nezmôže a teraz dostane jednu poriadnu do zadku a bude rád, že prežije. Vlastne on to neprežije, presne tak. Dobre som povedal, že to je prežitie pán Krokomen, ale skúste to ešte raz. Potom to skúsim ja a uvidíte, ako vám tam všetkým nadrtím kosti. Uvidíte to. Pán Krokomen sa vyhýňa s veľkým zrážkama, múdro si to obchádza. Teraz zastavil, čo nebolo veľmi mudré, ale pokúša sa nabrať Rea Cartera, ale niekto iný ho nabral zo zadku a opäť ho zruší. Vyzerá to tak, že pán Krokomej nevie, ako jazdí derby a rozdáva si to s mladými blondínkami a slečnami. A zasa dostal náraz do Cortisa Wolfa, ktorý ho likviduje svojim likvidátorským šarmom. Ďalší poriadny náraz, ale tento raz pán Krokomej nevyšiel z týchto. Dvere sa mu otvárajú a spolu jazdy chce vyskočiť, ale žiadne spolu jazdy nemá, čiže už dávno je rozbitý pod pneumatikami v týchto štrotách. Pokúša sa nás, ale to je to raz skoro narazí do... A tady má cieľ, úplne bezradný, ale... Aj tak ho nedokázal zničiť. Pán Krokomen, vy čo teraz robíte? Snažíte sa byť hrdinom? Au, a to stále ďalší poriadny názov. Aj z boku, aj z predu. Ale tento raz to veľmi dobre vychytal. Tento bok. Ale sú tak veľmi ťažké výbuchy, čiže to bol výborný náraz, ktorý priviedol. Ďalšie rozsvákané autíčko na banieru. Ale tento raz už je na treťom mieste. Nie, zbývaj, už je na druhom mieste. Či už mu stačí posledný super, ktorého by musel vyradiť. Ale jeho auto je v veľmi zlom stave. A uvidíme, či to vyvádne voľme svoj krokomen. Zabrzdil a teraz má jedinečnú príležitosť zautočiť na tohto svojho protivníka. Pucho! Neprežil to, ale tento raz to skúsi Kuba Sliepka. Kuba Sliepka ide na vec a ukáže všetky... Jaká ten mikrofón smrie, pán Krokomen. Ukáže všetkým, ako sa jazdia derby. Takže... vyrážam do toho. Keďže sme si s pánom Krokomenom neprejali mikrofón, tak to bude musieť povedať ja. Dostal som sa do veľmi náročnej situácie, z ktorej som veľmi vyšiel po dobrom a tento raz si dáme pekný drift. A my sme sa pozreli do očí tejto smrti, ktorá nás bude čakať. Presne tu! Tak som sa to robil! Toto je poriadne na sračky. Lebo ma teraz nie... Dostal som poriadnu do zadku, ale mne to nevadí. Tohto idem rozflakať do stenu, dobre je, vyšlo mi to. Zatiaľ som za dobre, ale za môjim zadkom sa nachádza veľa nepríjemných ľudí, ktorých som práve striasol. A idem do ťažkej zrážky, ktorá zlikviduje určite niektorého hráča. Nezlikvidovala to nikoho, z čoho som úplne nenadšený. Dobre, idem sa otočiť na ďalší výbuch, ale pozor môj zadok! Dobre, vyhozol za tým šminom, ktorý sa pokúšajú získať ju apatiu a patentiu. Ježišmaria, čo to pretrebujem, BOOM! Ježišmaria, pán Krokomen, ja som sa netrafil, ježinko, toto je hrozné. Hej, ideme teraz do nich! Ty kokso, trafil som frak! Trafil som frak! Nemožno! A teraz buň do ňo! Tohto treba zlikvidovať. Frank Malko, tá svinia jedna bolševická. Skoro som rád, a teraz preč! Rýchlo preč, rýchlosťou blesku a svetla. Pekne, backflip zadného svetla. Bum to do ňo! Veď prečo nie? Je to náš najsilnejší super, preto treba vyrať ako prvé. Sú to aj menšie záujmy? Ako presne tento? A toto vyriešim úplne jednoducho. Úplne jednoducho ťa vyrieším. Áno, dobre, ty ho poď vyriešiť, ja vyriešiť tady Flanka Marko. Ktorý to musí obehnúť, aby sa mi vyhol. A presne tak to aj urobil. A Frank Malcolm je vpredený. Presne tak, rozslákané na maderu. A zostáva posledný super. A ideme. Ja! Ja šešmar, ja zase som trafil vrak.
A začne. Presne takto sa to robí, pán Rokomen. Vidíte, na vale zlosti znáte úplne všetko. Kovesliepka vyhral túto scénku a môžeme sa vrátiť do menu. A predávam stoličku pánovi Krokomenovi, ktorý sa ide pokúsiť vyhrať závod. No, závod, tak on ešte niečo dobrého. Vyhral som 20 000. Môžeme byť veľmi radi. Oči sa ideš pokúšať, pán Krokomen. My už sme ho vytunili minulý diel, úplne na maximum. Je to také pomalé, toto autíčko je najlepšie autíčko v tomto svete. Jo, rýchlejší. Pineguare! Pojdem ukázať, jak sa tu jezdí. Áno, poď ukázať, čo chceš vytvoriť. A čo nám povieš na začiatok startu? Je to výhra, počujete to, dámy a páni. Má veľmi veľkú predstavivosť. Ale nie, ja mu verím. Ja pánovi Krokomanovi verím. Áno, znecháva pán Krokomen nástup, ale teraz sa prediera dopredu. Frank Malcolm na pravej strane vytlot. Skoro vytlačili pán Krokomena len z jazdy, ale nemu to nevadí, pokračuje si ďalej v ceste. Dostávajú sa na nejaký divný most, ale pán Krokoman aj tak musí zovrať trošku zo zábradlia, aby mu nebolo ľúto. Dostávame sa na ďalšiu, do ďalšej zakrutej, v ktorej nachádzame na 6. mieste. Ďalší mostík, ale tento raz veľmi dlhá rovinka, v ktorej by mohol zautočiť a prebrať nejaké miesto. Ale pán Krokomen to nevyužíva, ale naráža do nejakých zo superov a pekne ho rozmlátil. Dostal veľmi veľkú dávku nitra. Čiže ak si teraz pohne, sváne sa dostane až na 3. pozíciu. Ale nedarí sa mu a snaží sa zobrať zase nejaký kus potu, aby mu nebolo ľúto. Ešte k tomu si ho zoberie na kapote, čiže nechá si ten vlot na horšie časy. Že áno, pán Krokom? Nitro a predbieha hráča na 4. pozícii. Dostáva sa na 3. pozíciu, ale neviem. A pozor! Búr! Berie toto sem a máme tu veľmi veľký jump, ktorý ho uviedol na 6. pozíciu, čiže z toho určite môžeme byť nadšení. Má veľmi veľkú dávku Niktora, ktorú práve teraz využíva a prebieha hráča na 5. pozícii. Ďalšie dva hráči mu dostali do šmíku, čiže úspešne sa vyhli jeho útoku, ale teraz sa pán Krokomen musí brániť. A tento super veľmi spomalený Jason Walker sa snaží prebehnúť Krokomena, aby sa dostal na 5. pozíciu. Ale dostáva poriadne tapky a Krokomen je opäť na 6. pozícii, lebo nejaké malé prdítko ho predbehlo. Ale pán Krokomen nevyťahol za krku a preto sa určite teraz dostane do nejakej menšej nevýhody, ale on to berie, nevýhody má rád a pokúša sa vytvárať si nejaké tie výhody. Práve teraz sa lepí na hráča na 4. pozícii, ktoré je určite bez problémov predženie, ale takýto spôsobom ho nemá šancu prebehnúť. Ale teraz ho snažil dať do šmiku, ale pán Krokomen nevie, ako dostať do šmiku hráčov. Preto ho zašmikoval až poriadne silným úderom, ktorý odpraskol. Zasa si netrafil trať. A dokonca si upezdy. Čo to malo znamenať, pán Krokomen, akože vy sa stále snažíte čitovať? Ale dostáte sa do 8. pozície, pán Krokomen. Posledné kolo, 8. pozícia. Presne tak, pán Krokomen sa posnažil challenge, ale ako vidíte, on nie je taký skúsený ako ja. Ale nie, teraz sa tady chlapci veľmi ťažko bijú a pán Krokomen sa to snaží využívať celou svojou váhovou silou. Dostáva sa do 5. pozície a čakajú ešte 4 hráči, ale toto pochybujem, že zvládne. Buďme všetci realisti a povieme si, že pán Krokomen určite bude extrémne rád, skončí na 3. pozícii. Čoho nebude mať určite žiadnu radosť. Práve sa začína lepiť na hráčov na 4. a 3. pozícii, ale nikto nevie, ako to dopadne a preštartovo delí len kúsok. Ale pán Krokomen to zvládá a dostáva sa na 3. pozíciu. Dostaje sa dokonca na 2. Dostaje sa na 2. pozíciu. Je to len kúsok, ale nezvládol to. Škoda, pán Krokomen, gratulujeme k 3. pozícii. Ak si myslíte, že to dokážete na 1. pozíciu, kľudne si to dáte zopakovať. Prečo nie? Tak si máme HBD. Kľudne si to dáte zopakovať až 4 krát. My nemáme žiadny problém. A hlavne sa musíte dostať na tú 1. pozíciu.
Čiže tento nás ste urobili ten štart trošku oveľa lepší ako minulé. Ale aj tak, ako vidím, krapetko nám to seká, laguje a seká, ale to nám určite nevadí, lebo hra ide stále ďalej. Ťažký náraz do zadného nárazníku a pokračujeme ďalej. Zatiaľ ste na 9. pozícii, pred vami je veľký súkráč, čo urobíte? Spomalíte a nedostajete sa k ním. Špatne, musíte zrýchliť a všetkých premenúť. Začínajú sa tam narážať, čiže máte veľmi veľkú výhodu im preberať. Áno, presne tak, som veľmi rád, že to by... Rýchle niečo posnažajte, pán Krokomen, rýchlo. Áno, konečne som to ustlačil. Pán Krokomen, týmto veľmi špatným výpadom ste sa dostal na 11. Na 11. pozíciu a vám je to veľmi, veľmi špatné. Nechcem byť pesimistický, ale už ste na 12. pozícii. Nechávate im náskok presne tak, preto ste mali ešte menší náskok mali ako teraz a aj tak ste sa nedostali na prvú pozíciu, čiže ja odporúčam. To je prvé kolo a nevidíte, aký majú náskok všetci, ha? Ho, he, ho, ho. Teraz je asi tak 12% šance, že sa pak Krokomen dostane na prvé miesto, ale keby sa toho chytil Kubaj Slepka, určite by sa dostal na prvé miesto, ktoré by totálne vyhral. Čiže pán Krokomen, aký máte názor na vašu zlú pozíciu? Myslíte si, že to je stále náskok? No to je pekné od vás. Skúsite ho naraziť do stromu? Neskúsite, to je škoda. Mohli ste vyradiť ďalšieho hráča. Ale to by vás určite spomalilo, čiže rozmýšľate veľmi múdro. Nenarážate hlavne do ňoho, ale on naráža ako vidíte do vás. Čiže musíte sa brániť, ale výborne ste sa ubránili a dostávate sa na prekam. Ale on vás sa snaží prebehnúť. Ja veľmi rýchlym párom vám pretrhol ničku. A spomalil vás a to Frank Malko využil a dostáva sa ďalej, ale vy ho teraz dobre dobíhate, ale ako vždycky narazíte do tohto, toto je veľmi zlé, Frank, nabral ste Frank Malkova a tým ste zrušili veľmi vysoký náskok, ale toto je veľmi zlé, pán Krokové sa strašne zasekol, síce vyradil Franka Malkona, ale tomu vôbec nepomôže, lebo jeho druhý spoluzávodníci získali opäť obrovský náskok, ktorý už je nemožno zvrátiť. Ale pán Krokomen sa aj tak pokúša všetkých troch hráčov sa vrhol ako lev do klietky. Ale nikto nevie, ako to bude pokračovať ďalej. Pokúša sa používať svoje nitro a dobíja hráča na 6. pozícii. Ale dostal ho bez problémov a pokúša sa dostať na šar ešte skorej než minútu 30. Výborne sa mu to podarilo, minúta 20:56. Darí sa mu to veľmi dobre. Teraz uvidíme, ako dostane ďalšiu trojicu, ktorá sa pred ním naháňa. Pokúša nitro, ale žiadne pokusné nitro nemá. Ty šíbe, tak rýchlo som v živote jeho. Naráža do ňa a likviduje ho, ale pritom likviduje aj sám seba, nevie čo má urobiť. Co za dlho bude napádať Katie Jackson. Katie Jackson je veľmi za jeho ryťou. Snaží sa mu to nastrčiť, ale nevyšlo to a Krokomen uteká. Dostáva sa na 4. pozíciu, ale toto je posledné kolo, čiže pán Krokomen si musí veľmi rýchlo pohnúť, aby všetko stihol. Dostáva sa na 3. pozíciu, nedostáva sa ešte na 3. pozíciu, ale snaží sa. Ale teraz veľmi zle narazí, nenarazí, použil svoj nitro, on zachránil sa tým. Veľmi rýchlo si musí pohnúť. A veľmi, ale veľmi rýchlo. Lebo pán Krokomen sa už dostáva na 3. pozíciu, nedostáva sa stále na 3. pozíciu. Katie Jackson ho straší spredu alebo zozadu, teraz neviem, myslím, že to je spredu. Ale dostane sa zase na 3. pozíciu, zase sa dostáva na 3. pozíciu. Určite to nebude prvé miesto, lebo Katie Jackson prebieha a dostáva sa na 3. pozíciu. Výborne, pán Krokomen do 3. miesto. Mňa by to nasrol, bývam. No to nevadí. Čiže ako ide vidieť, pán Krokomen sa nedostane viacej ako na 3. miesto, čiže to je mi úprimne ľúto, ale zase vám gratulujem, lebo hráčov je tam veľmi veľké kvantum, ale vyhľadí ste nám aspoň nejaké peniaze. Vy sa skúšite kúpiť nové auto, dobre, ale pritom sa bude musieť trošku poradiť so mnou, čiže ak zoženiete ešte 7000, tak si môžeme kúpiť nové auto a to auto si tak vytuningujeme, že ani nebudete vedieť, ako umiereť. Dobre, ideme na druhý závod. Na prvom závode ste skončili tretí, teraz dúfam, že urobíte trošku lepší výsledok. Toto je môj výsledok, to Krokomen tam. Zapnite to ešte dnes. Výborne, strážka, peska, maxi pecka. Takže, ďalší závod, túto trať sme už určite išli, čiže nebude problém si ju zapamätať a rýchlo vyraziť vpred.
Čiže ste na poslednej pozícii, vôbec ma to neprekvapuje, lebo vaše starty sú úplne na hovno. Ale mne to vôbec nevadí a určite nechávate náskok, aby ste sa dostal teraz do veľmi výhodnej pozície. Neveď, dostali ste fajnové nitro, ale teraz ste zobrali so sebou dom. A vodič si išiel na piknik. Pán Krokomen, ste na 12. pozícii. 12. Ako sa s týmto vyjadrite a vyjadrite sa k tomu pozitívne? Pozícii? Zajímavé pozícii? No nie, je možné, pán Krokomen. Dostávate sa dobre veľmi rýchlo. A už ste na 8. pozícii a snažíte sa premenúť naši ľudí, ale týmto nárazom ste nič nevyriešili a dostali ste sa mimo trať, ale nitron ste extrémne dobre použili a dostali ste sa až na 4. pozíciu, ale toto nebol veľmi múdry krok, ktorý vás určite spomalí a ste na poli. Dostali ste sa na 9. 6. pozíciu, na 96. ale opäť ste na poli a lietate tam medzi cestou a polom ako vrána pred skrišou, ale jeden ob... Ale nitro naplne, jeden obrovský kameň ho takmer zastavil, ale on používa svoje... Zobral zo sebou lietadlo, bože môj, to je sebedestrukcia. Dostáva sa na cestu a konečne vyráža vpred. 11. pozícia, druhé kolo, zvaníte to pán Krokomen? Počujem, že nie, ale vy sa to predsa musíte skúsiť napraviť. Zase sa musíte dostať aspoň na prvú pozíciu, minimálne na prvú pozíciu sa musíte dostať, aby sme mali ešte nejakú šancu vyhrať tento závod. Dostávate ho do varu, ale sám seba upečiete, ako je to možné. Nie je to s vami na veľmi dobrom mieste, ja by som si myslel, že budete oveľa lepší vodič automobilu, než to tady ukazujete. Pán Krokom, musíte sa viacej snažiť, sústredte sa tady na jazdu, nepočúvajte žiadne môj komentár, ale teraz ma počúvajte hlavne, až potom ma nepočúvajte. Nepočúvajte môj komentár teraz, nie až potom. Musíte sa sústrediť na trať. Neposúvajte si svoju stoličku a sústredte sa na trať. Presne takto, pán Krokomen, ale máte druhé kolo a ste na 9. pozícii. Stále je pred vami 8 aut. Týchto 8 aut musíte prebrnúť, aby ste sa dostali na prvú pozíciu. Je to úplne logické. Ale týmto, že budete práve takéto kamenky, určite vám to nepomôže. A dostávate sa do väčšej skupinky aut a tento náraz vám vôbec nepomohol. Sice vám dodal litro, ale opäť triafate, to je sprostý kamenok, ktorý vás dostal na 7. pozíciu. To auto je veľmi dobré, ale vodič je úplne špatný, pán Krokomen, nechcem vás tým uraziť, ale vám to určite nebude vadiť. No skúste sa dostať ďalej než na tretie miesto. 5. pozícia. 4. pozícia. 3. pozícia. O bože, pán Krokomen to totálne pokašľal a teraz to je určite náraz. Čo robíte, pán Krokomen? Ja neviem, jak sa to dáva. Čo robíte, pán Krokomen? Dostávate sa na 8. miesto. Ježišmária, ja robíte niečo, pán Krokomen? Vy viete to úplne poeptal, pán Krokomen. Ježišmária, to čo je za kameru, pán Krokomen? Akože... Vy ste sa vyjadrili. Vy čo teraz robíte, pán Krokomen? Akože toto je čo? Toto je čo za pohľad, pán Krokomen? Vy ste sa úplne zbláznili, pán Krokomen? Čo to je? Čo to je, pán Krokomen? Čo to toto má znamenať? Ježišmária, vy sa trafíte do nejakého stodoly. O bože, beriete zo sebou ešte nejaké možné stodoly. Ježišmária, vidíte, vidíte, čo pán Krokomen, ja vôbec neviem, čo to má znamenať, toto pán Krokomen. Uklonite sa, všetci. Uklonite sa, bože môj, už urobím tie niečo, pán Krokomen, dostávate sa na 9. pozíciu. Ježišmária. Konečne, pán Krokomen. Konečne ste vytvoril niečo, čo sa nedá považovať ani za dobrý závod. Ježišmária, vy ste toho prepokafral, že sa nehábite, bože môj. Pláš. Ježišmária, ďalšie leplé, no to bude úplne pokafrané. Sedma pozícia, bože môj, viete, to vám ani lení na zaplatiť túto nehodu, ježišmária, stále nové oči sa na vás pozerajú a vy to takto pokazujú. Desiata pozícia, pane bože môj. Pane Krokoman, vy sa môžete hábiť, ja už sa nepozerám na tú obrazovku, pozerá sa do stropu, strop je strašne nádherný strop, normálne nás tam všetko poučuje, nás tam všetko, celý strop ma použije, celý strop ma použije, o bože môj, pán Krokoman, vy ste to tak, vy ste to tak pokazil, aj mi z toho zle. Druhý pokus, závodný. Opäť pán Krokomen začína brať podľa, zobral tie 11. hráča, dostal ho na poslednú pozíciu, čiže z toho určite nie nejačený. Je v čiernom, dneska je... Pšt.
On určitě, pán Krokomen, má nějaký plán, ale nevím, jako ten plán využít. Ale určitě to na to nějak přijde, ale tímto jeho plánom nic nezíská. Možná získá nitro, ale to nitro mu nějak velmi nepomáhá, lebo opět naráža to a spolu... Jašišmarja, a tu velkou dávku nitra si teda získala, je na pěté pozici, snaží se prebenout na čtvrté pozici, ale výborně odpálil Katie Jackson, která ani nevěděla, že žije a určitě bude žít, když se zhubudí, když bude žít. Pán Krokomen si zobral káru a opět se ocitá na pátém městě, snaží se použít nitro a tím určitě dobeně toho hráče, který ho prebil a dostává se do bodu varu, kde zobere všechny kamienky na okolí a snaží se dostat na třetí pozici. Pre ně se nachází další hráč, který se pokusí získat a prebehnout, ale nikdo neví, jak to dopadne, nebo zasahy, to je prostý kamien, který ho otravuje už ze začátku tohoto závodu. Ale chlapík Jason Walker. Ale oni se dostávají do varu a chytá strom, který mu nějak nepomůže a určitě ho chytí a nějaké auto. Presně tak, trošku zašrkoval, ale všetci hráči dostal. Dostal poriadný zásah a pak Krokomen opět pojebkává ovládání a nevě, čo spravit. Zasa pohľad motora, presně tak, toto je oveľa lepšie. Pak Krokomen je opět 12 a snaží se dávat. Výborně narazil, ale zároveň to výborně pokafra, ale nevadí, nám to dostalo obrovskou dávku nitra, která mu určitě pomůže v dalšího postupu. Snaží se dostat na 9. pozici, kterou se rozhodně dostává, ale je to demetný člověk, proto narazil opět do toho. Ale pomocní... Ty to chceš jít na první místo? Počuli jste to, dámy a pánové, pán Krokomen se snaží dostat na prvé místo, ale podle mě se mu to určitě nepodarí a podle vás se to taktěž určitě nepodarí. Ale necháme pána Krokomena snívat a pokusí se to dostat na prvé místo. Zatím je na 8. pozici a 7. pozici a on je velmi daleko, čiže musí se pokusit zapojit všechno nitro, ale žádné nitro nemá. A teď se dostává k 7. hráčovi na 7. pozici, kterému horí z motora a kdyby do něho ještě raz narazil, tak je po něm. Zkusí to pán Krokomen, zlikviduje toho hráče nebo ne. Určitě, že ho zlikviduje a pak Krokomen se k němu vůbec nedostává. Je rád, že se dostává blíže k 7. pozici, ale opět to jde daleko, lebo bere za sebou kopu šrotu a harabudia. A teraz jde zlikviduje hráče na 7. pozici, zničí ho alebo nechá žít. Vybere si život alebo smrt, život alebo smrt. Nikto ještě neví. Nikto ještě neví, jako použije hráče na 7. pozici. Tady všichni rozmýšlejí, čo urobí. Nič neurobí a nechá ho tak. Dobrosrdečný a milosrdný Krokomen nechal první hráče, který byl právě zničený, přesně tak. Čiže pán Krokomen může skončit nejhorší 11. lebo pozice 12. nedorazila a ta paní byla úplně zdecimovaná. Dostává se na 4. pozici, ale cíl je velmi blízko na to, aby dostal aspoň druhé místo. Ale němu se to možno podarí, ale ak opět chytí ten kamen, vůbec se mu to nepodarí, ale já si myslím, že ani to druhé místo mu nevíde. A i keď se velmi blíží, je velmi blízko, ale má to na dosah, ale nepodarí se mu to. Je to tak, dámy a páni, skončil na 3. pozici. Pak Krokomen opět 3. pozícia, podle mě, abyste mali být velmi urazený a velmi nešťastný, lebo... Velmi málo dostaneme penězí, lebo vy jste úplně... Bože můj, vy jste nám vyhrál totálně všetko, co se vyhrát dá, pan Krokomen. Já jsem úplně profesionální. Vy jste taky profesionální, že jste skončil na 3. místě, mohli bychom... Vy jste byl bulldozer, já myslím, že jste byl traktor, ale mě to vůbec nevadí, pokračujte dále. Koľko? 2000. Pozitě, 2100, čiže... Ještě nás zůstává pár tisícok. Nie, vlastně už si to auto můžeme koupit. Výborně, pán Krokomen, zajistil jste nám nové auto. Ano, počkaj, nie. Daj nie, doľava, ešte. Toto napravo. Toto? Ešte doprava. Toto. Dočkaj. Pán Krokomen, dá ti to späť. Späť. Dočkaj, ja sa kúpim, aké máme včel auto. Ano. Zapamätaj si prvé tri a ďalšie tri, ano? Dobre, 2,3, 4,4, 8,8. Dobre. Pokračuj. Dělaj. Bude to.
Ty kokso, ale my máme oveľa lepšie auto. Akože, čiže nehovorte, že nie. Dobre, ale viete čo, dajte to späť, ale kúpime si auto, dajte to jednejšie. Toto? Presne tak, to bazar sportiáku. Určite si kúpime nejaký šp... Čiže, rádi by sme si kúpili nejaký športiak, ale zatiaľ nemáme peniaze. Čiže nekúpime si nič, našetríme si ešte tie 4 tisícky a potom si kúpime nejaký športiak, aby sme sa dostali do vyššej triedy tejto hierarchie. Neviem, pokiaľ sa má teraz dobre podarí závod posledný, tak možno si kúpime ešte to auto a s tým ako prvú jazdu pôjdem ja. Ale teraz sa vám musí podariť závod. A ak sa vám nepodarí, nezískate tých vôbec nič. Pán Krokomán vyráža pre váš bonus. Uj, teraz je len na ňom, či bude bonus alebo nebude. A to sa týka športových aut. Čiže pán Krokomán, máte na pleciach všetkých divákov, ktorí chcú vidieť bonus. Musíte to teraz zvládnuť. Výborný náraz a tady sa vytvára opäť jazda na koňový. Au, to bol veľmi divný náraz a divoký náraz. Vybrali ste si cestu pravú. Uvidíme, či sa vám tento výber oplatil. Týmto veľkým skokom sa rozhodne oplatil a získavate rozhodnú časť nitra. O, boli ste vytlačení na strom a geniálne vás likvidovali. Dostali ste sa na 9. na 6. pozíciu. 5. pozícia v druhom kole. Výborný štart. Čiže, ako vidíte, milí diváci, pán Krokomen sa rozhodne pokúša získať bonus športak out. Ale týmto to skoro úplne pokafral. Pán Krokomen sa dostáva k dalšovi na 4. pozícii. Nabúráva do zábradla, nemu to vôbec nevadí. Berie zo sebou všetku špinu. A teraz sa vydáva na cestu ľavého prúdu. Pokúša sa získovať to a musí skočiť a ten skok sa mu podaril, ale nepodaril sa mu presne tak, ako chcel, dostáva sa na chrbát a neviem, čo ma ďalej robiť. Pán Krkomen sa prepadol na 6. pozíciu, ale týmto nárazom sa dostáva na 5. pozíciu a totálne zdegeneroval tú dámu alebo slečnu alebo kozu, ktorá tam zostala. Opäť sa dostáva Gráčovi, ktorý bol na 4. pozícii, ale tento raz ho bez zľutovania predbieha a necháva ho dýchať svoj dým. Skáče a skok sa mu veľmi vydaril a získal veľkú dávku nitra, ktorú okamžite využíva a likviduje hráča, ale veľmi nepodareným spôsobom. Dostáva sa na 3. pozíciu. Teraz by bolo najlepšie, ak by skončil prvý, aby sme získali oveľa viac bodov a peňazí ako iní hráči. Čiže dvakrát tretie miesto, jednokrát prvé, to by teoreticky mohlo byť po sčítaní druhé. Ale uvidíme, podľa bodov to všetko určite sčítame a uvidíme, ako sa všetkým hráčom bude dariť. Pán Krokomen sa v treťom kole dostáva na druhú pozíciu a na tejto druhej pozícii končí. Čiže dáme pokračovať mistrovství a uvidíme, či zarobil dostatok peňazí. Fú, pán Krokomen. Najlepší závodníkov ste veľmi sklamal. Veľmi. O, zarobil ste len 300, ale ešte by ste mal niečo dostať z turnaja. Vidíte, skočili sme na druhom mieste a získali sme 1500. Čo? Nestačí. Ale otvoril sa nám nový závod, Parking Lot Derby. Pozrite sa do autobazaru, ale ako vidíme 12 200 nám ani na najlacnejšie športové auto stačiť nebude. Týmto sa s vami lúčime, dúfam, že sa vám táto časť môjho komentu a Krokomenhoho jazdenia páčila. Nechajte aj nejaký ten like, koment. Alebo odberi. Zatiaľ. Čaute. Uvidíme sa niekedy neskôr. Ale opäť budem jazdiť ja. Čaute.